Príjemný dobrý deň a vítejte v novom čísle relácie S vami a pre vás, v ktorej sa kamarátime už 219. krát. A je tu aj predposledný mesiac v roku, november, ktorý je 11. mesiac v gregoriánskom kalendári. Pôvodne to bol 9. mesiac v 10-mesačnom kalendári, lebo po latinsky novem znamená 9. Existujú tiež poetický názov listopad, čo je november po česky, a v nárečiach názov studeň. No tento november si ešte užijeme aj slnko. Meteorológovia predvídajú pekné počasie s menej spršok než obvykle v novembri a príjemné denné teploty. My vám želáme príjemné chvíle pri sledovaní našej a vašej relácie, ktorej dnes pozornosť venujeme dvom divadelným festivalom. Oba sa začali v piatok, jeden v Starej Pazove, jeden v Kysáči. Predstavíme dvoch mladých úspešných staropazovčanov. Dotkneme sa aj témy migrantov, ale z tej krajšej strany, ak to možno tak povedať, no asi áno, lebo každé zlo má aj svoje dobro. Budeme hovoriť aj o očkovaní a nevystane ani náboženská časť. Úvodom o tom, čím od piatku žije Stará Pazova. Národ bez divadla je vraj buď mŕtvy, alebo umiera. 46. prehliadka ochotníckej divadelnej tvorby, divadelný Vávrin, svedčí o tom, že žijeme. Slovenské ochotnícke vojvodinské divadelníctvo v tejto sezóne pripravilo 10 predstavení, ktoré účinkujú na 46. prehliadke divadelný Vavrín, ktorá potrvá v Starej Pazove do 15. novembra. Samým tým, že som 46 rokov udržala táto tradícia, znamená, že my Slováci máme divadelného potenciálu a preto si ho musíme chrániť a pestovať a chrániť svoju slovenskú reč. Prajem nám všetkým, aby tento divadelný festival trval ešte veľa, veľa rokov. Všetkým divadelníkom prajem, aby mali výborný divadelný výkon a vám, milí diváci, príjemný večer. Príznačné pre divadelnú ochotnícku tvorbu, keď ide o samých ochotníkov, sú istotne slova láska k divadlu a vášeň. Niečomu sa venovať a niečo, k čomu máme vzťah, k čomu máme afinitu, zaoberať sa. Divadelné predstavenia, ktoré budeme vidieť a sledovať, verím, že aj oslovia vás divákov, pretože každé divadelné predstavenie má zmysel iba vtedy, keď sa hrá, keď sa vystupuje a samozrejme aj súťaží. Národnostná rada aj tohto roku, ako aj roky predtým, najúspešnejšie predstavenie odmení cestou na Slovensko, teda na ich divadelnú tvorbu. Je to bude proste taká odmena všetkým tým, ktorí sa usilovali jednoducho, aby sme ich aj naďalej motivovali. Samozrejme tých, ktorí budú súťažiť, tiež všetky ceny budú vplývať aj motivačne, pretože v dobe, v ktorej žijeme, kultúra má veľmi málo prostriedkov a ľudia a mladí majú o mnoho menej času sa svojej záľube venovať, samozrejme venovať sa tento raz divadlu, lebo o divadle hovoríme. Všetkým by som chcela popriať samozrejme skvelé vystúpenie. Ja verím, že sú Kovaččania už nedočkaví, aby nám predviedli najnovšiu divadelnú inscenáciu. A práve preto na sám záver mi dovolte, aby som tohtoročný divadelný Vávrin aj oficiálne otvorila. V prvý súťažný večer vystúpili členovia kolektívu kreatívnych amatérov a divadla VHVS Kovačice s predstavením Tri letušky v Paríži podľa predlohy Marka Kamoletyho v réžii Danky Tomanovej a svojimi hereckými výkonmi dobre pobavili žiaľ málo početných divákov. Rozhodli sa vlastne členovia združenia Kokram, čiže oni tento text už mali prichystaný a bolo im potrebné pomôcť okolo réži, takže ja som sa toho ujala. A čiže text už oni mali vybrať, ja som ho osobne nevyberala. A pracovalo sa nám veľmi dobre, robili sme tak možno trošku menej ako 2 mesiace. A teraz uvidíme, či sa nám to aj podarilo spraviť niečo zaujímavé. Už ste hrali niekde? No, bola 31. oktobra, bola
premiéra, takže toto na druhé vystúpenie vlastne. Všetky predstavenia sleduje odborná porota v zložení Jan Makan a Miroslav Benka, režiséri, a Miroslav Fábri, herec Srbského národného divadla, tiež porota hovoreného slova, porota obecenstva. Po každom predstavení vedú sa aj rozhovory. Zo sprievodných podujatí naplánovaná je prezentácia kníh Slovenského vydavateľského centra, ktorá bude už v nedeľu, potom Kino Vavrín, hudobno-literárny večierok a v predstieni divadla je nainštalovaná výstava portrétov osobností slovenskej vojvodinskej kultúry v Slovenskom spolku Etnovýstava pazovských žien. Kým sa v Starej Pazove začínal divadelný Vavrín, v Kisáči Staropazovčania divadelná odbočka spolku Branka Radičeviča s Večerou bláznou otvorili festival Zuzany Kardelisovej. Festival Zuzany Kardelisovej, venovaný ochotníckym divadelným súborom s inscenáciami zobrazujúcimi postavenie a poslanie ženy v spoločnosti, svoje brány v Kisáči otvoril už 12. krát. O tohto ročnom festivale môžem povedať, že dávame dôraz aj na 110. výročie ochotníckého divadla v Kisáči, tiež na 200. výročie narodenia Ľudovíta Štúra. A samozrejme treba spomenúť, že festival Zuzany Kardelisovej má podpísané memorandum s festivalom Aničky Jurkovičovej v Novom meste nad Váhom a víťazné predstavenia potom predstavujú festivaly recipročne. Tohtoročný festival prináša 6 predstavení, z čoho 4 súťažné. Hodnotí ich trojčlenná komisia v zložení Ján Kohút, Michal Ďurovka členovia a Alexander Bako predseda. Ja veľmi rád prichádzam do Kisáču. Festival je vždy, poviem taký, rôznorodný, lebo máme predstavenia z rôznych prostredí. Tohto roku máme Bačský Petrovec, Padinu, Dubnicu nad Váhom a Pivnicu. Myslím, že trošku slabšia produkcia na tento rok, ale v každom prípade očakávam, že budeme vidieť dobré predstavenia. Možno škoda v tom, že ide priamo teraz aj divadelný Vavrín, takže festival Starej Pazove aj festival Kisáči, ale zase bude to dobre, lebo predstavenia, ktoré budú vystupovať tu, bude im na voľaký spôsob poviem nejaký predvýstup na divadelnom Vavríne. Festival slavnostne otvoril úradujúci riaditeľ kultúrneho centra. Ako Rímania hovorili, keď národ zle žije, že potrebný je chlieb a hry. V našom prípade to neplatí. My Slováci počas 270 rokov života na tejto dolnej zemi sme prešli rôznymi aj dobrými, aj zlými situáciami a naučili sme sa, že to, čo nás zachováva, je práve reč a viera. Práve reč na tomto javisku už 110 rokov zaznela slovenská reč. Slovenská reč aj divadlo slúžilo, ako by som povedal, kde sa stretávala slovenská inteligencia, ochotníci, ľudia, kde popíjali čaj, bavili sa a najmä šírili rôzne myšlienky osvetové. Česť otvoriť festival malo hostujúce predstavenie Blbec na večeru francúzskeho autora Francisa Paula Webera v režii Alexandra Baka v podaní divadelnej odbočky kultúrno-umeleckého spolku Branka Radičeviča zo Starej Pazovy. Oslovil ma predseda Srbského kultúrno-umeleckého spolku Branka Radičeviča Peter Nerančič, ktorý je aj vlastne sekretár Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Ja som na veľký spôsob vyšiel v ústretí v tom, aby som to režiroval, ale vybral som text. Jednoducho videl som, že oni zase nemajú hercov, ktorí by to hrali, tak som na veľký spôsob zavolal aj dvoch hercov zo slovenského divadla, Janka Šarkeziho a Igora Písklu. A potom aj moju kamarátku herečku Radicu Števánov, ktorá hrála už v niekoľkých predstaveniach a u mňa, takže oni boli, poviem, taká kostra tohto predstavenia. Ostatní herci sú vlastne debutanti. Dnes sa v klubovni kultúrneho centra predstavili Pivničania s predstavením Tennesseeho Williamsa, Dokonalá analýza v podaní Papagája v réžii Jána Kmeďka a Petrovský súbor s predstavením Hore nohami Kataríny Hitzingerovej-Mišíkovej v réžii Hany Tancikovej. Zaujímavá koncepcia, ja želám aj domácim, aby v tomto pokračovali, aby zmohli síly. Vieme, že málo je aj peniazy, málo je všetkého, ale treba zmohnúť síly a držať tento festival, lebo
Zdá sa mi, že Slovenské divadlo vôbec vo Vojvodine je veľmi silné, len je potrebné takto výstupy, hranie, aby na voľaký spôsob dostali voľu, aby sme tých mladých ľudí vlastne trošku angažovali na tomto. Zase druhá vec, myslím, že je potrebné, aby sme sa stretávali, aby sme viacej boli v kontakte, len vtedy môže celé Slovenské divadelníctvo ísť dopredu a byť úspešné, ako čo bolo aj dosiaľ. Zajtra sa predstavia hostia zo Slovenskej republiky z Dubnice nad Váhom a Padinčania, kým nedeľa je vyhradená pre vyhodnotenie festivalu a po hostine vystúpi Slovenské vojvodinské divadlo s predstavením Čaj u pána senátora reality show v réžii Richarda Sanitru. Nežiadúce efekty očkovania sú zanedbateľné v porovnaní s účinkom. V každom prípade je to vždy aktuálna téma, o ktorej sme sa porozprávali s doktorom Duškom Kolžičom, epidemiológom v Pazovskom dome zdravia. Hoci je väčšina lekárov a rodičov za očkovanie, sú aj tí inej mienky. Hlavné príčiny odmietnutia vakcíny sú nedostatočná edukácia a strach, že do Srbska prichádzajú nesprávne vakcíny. My dobijeme certifikát. Da zadovoljava kriterijumi što se tiče tog imunološkog dela i što se tiče uopšte bezbednostnog dela, koji su elementi, šta su konzervansi, jer i oko toga ima mnogo dilema i mnogo priča, da li je ta živa, da li je nešto drugo u pitanju. U svakom slučaju, znači, dobijamo papirološki pokriveno sve to što je stiglo, iza toga stoji država. Ako nećemo da verujemo u državu, da je ne možda bližan, to su organi države koji su legalni i bez kojih ne bi mogla se staviti u promet nijedna vakcina. Vďaka vakcíne zamedzené sú mnohé epidémie a smrteľné ochorenie, veľké kiahne, úspešne je zamedzené. Samo je jedna iskorenjena, samo je variola vera. To je 77. godine je prošlog veka je posljednji slučaj u oktobru zabeležen i 80. godine je zvanično. Znači jedina bolest koja je zahvaljujući vakcinaciji iskorenjena. Dok ovdje pokušavamo sa eliminacijama nekih bolesti, tako da imamo, na primjer, sa dečijom paralizom. 88. je Svjetska zdravstvena organizacija donala rezoluciju o eliminaciji, čak se išlo na eradikaciju, odnosno iskorenjivanje, međutim, teško iskoreniti, kažemo, sad je samo jedna bolest kod koje je to prošlo, donela tu rezoluciju o eradikaciji. Pre toga je 125 zemalja bilo u kojima je bilo endemskog polija, odnosno dečje paralize koja je se stalno zadržavala, da bi se sad svelo na 3 zemlje u kojima ima. Znači, prvo je bolelik sa 350.000, sada smanjen samo na 400. V kalendári imunizácie Srbska od roku 1993 je aj MMR vakcína, pre ktorú sa zjavil strach, že vyvoláva autizmus. Najnovší výskum amerických odborníkov na základe štúdie, ktorou zahrnuli anonymné údaje vyše 95 000 detí, z ktorých 2% mali starších bratov alebo sestry s diagnózou autizmu, potvrdil, že nie existuje žiadne spojenie medzi autizmom a MMR vakcínou. A v dennej tlači a na internete aj naďalej čítame aj takéto texty. Kontroverzná vakcína v Srbsku stále je v systéme záväznej ochrany. Što se tiče podataka kod nas, od 2008. do 2012. je u Srbiji dato 900.000 doza MMR vakcine i tu je bilo 176 neželjenih događaja. U toga 60% je bila ospa koja je ličila na boginje zauške u blažem obliku i kod ostalih su one lokalne reakcije koje se inače poneki put javljaju, kao što su bol, crvenilo, otok na mjestu aplikacije vakcine. Prema tome, nema reči u stručnoj literaturi, u podacima koji su dostupni, i za toga stoji Svjetska zdravstvena organizacija u krajnjem slučaju, nema reči o nekim ozbiljnim oboljenjima koje su direktna posljedica aplikacije ove vakcine. U staropazovskej opciji len malo rodičov odmijeta očkovać svoje djeća. Još uvijek su to pojedinačni slučajevi. Tako da nemamo problema, izbjegamo, postoji i zakonski put kako bi to trebalo da ide. Ne znam, ako pedijatar
ne uspeva, onda pošalje patronažu na kuću, pa onda obavi se razgovor da bi krajnje rešenje bilo da se slučaj preda sanitarnoj inspekciji koja ima neku izvršnu. Mi imamo tu više neku savjetodavnu ulogu. Izvršnu ulogu ima sanitarna inspekcija. Pokušavamo da ne dođemo dotle zašto da to ide na sud. Jednostavno, zakon je takav kakav je. Svidelo se do nama ili ne. Vramci povinne očkovanja v Srpsku podavaju sa nasljedovne vakcini. Imamo prvo obaveze za lica određenog uzrasta. To su BCG vakcina. Hepatitis dobija se odmah na rođenju, zatim DTPR, polio, ACT, HIV, sad je to objedinjeno u Pentaxim od ove godine, znači petovalentna doza koja štiti od pet bolesti. Imamo MMR vakcinu i ja mislim da bi to bilo to. Što se tiče ovih obaveznih, onda imamo eksponiranim, vakcinaciju lica koje su eksponirana određenim bolestima, tu imamo besnilo, imamo tetanus i hepatitis B i po kliničkim indikacijama imamo tu spadaju vakcina protiv gripa, protiv meningokoka, pneumokoka i pored toga imamo i vakcinaciju ljudi koji su u međunarodnom saobraćaju u zavisnosti od toga u koju zemlju idu, da li je to denga, da li je to žuta groznica, neke druge egzotične bolesti koje vladaju na onim teritorijima, ali da bismo zaštitili ljude koji idu tamo, moramo da ih vakcinišemo. Ili ako je malarija, da dajemo lekove koji nisu vakcine, ali koji štite od tih bolesti. Hoci je vývoj vakcín v poslednej dobe veľmi veľký, početné sú vírusy a baktérie, proti ktorým vakcína stále neexistuje a odnášajú početné životy. K tomu novú výzvu medicíne prináša aj migrantská kríza. V pokračovaní relácie trochu o modných trendoch, keď ide o účesy a o pazúskom kaderníkovi, ktorý je členom reprezentácie kaderníkov Srbska, ktorá na európskych majstrovstvách pre kaderníkov v Paríži obsadila štvrté miesto v disciplíne módny pánsky účes. Kaderníctvo sa z remesla stalo opravdovým umením. Odborníci tvrdia, že 50% atraktívneho a dobrého účesu závisí od geometrie a druhá polovica je umením a kreatívnosťou kaderníka. Idea a kreativita Vladimírovi Prebudilovi zo Starej Pazovy určite nechýba. Na tohto ročných európskych majstrovstvách pre kaderníkov v Paríži reprezentácia kaderníkov Srbska, ktorej je členom, získala štvrté miesto v disciplíne mužský módny účes. Keď pozrieme, že bolo preko 40 zemov a 40 týmov, je to super, že sme zvíťazili štvrté miesto. Mali sme druhé disciplíne, ženská. Robili punđe, oni zvičazili zlato, imamo žensko modno ostrivanje, isto što to isto. A toto je panski modni učes? A, muški modni učes, moderni. Nako prideš što bi bol pozna si taki to učes? Možeš povedati ne za neke zapasi, za takmičenje. Zato se i robi na babka, lebo frizuje prevera na pojme luda, da bi se nosila tak. Teda u nas, znači, jer ješte nikto nije odložil na taki to krok v osveće, je to možda trošku inak? Pa je, inak, moda se mijenja od roka do roka, ali ti je to kad baš frizuri, ne verim, že bi voljak to volio nositi. Vlasy boli odjakživa symbolom ženskej krásy a ženy vždy celé hodiny trávili pri česaní. No zdá sa, že v poslednú dobu čoraz viac o svoje vlasy dbajú aj muži. Dĺžka vlasov nie je dnes taká dôležitá ani u žien, ani u mužov. Populárny trend momentálne je farbenie vlasov dúhovými farbami. U nás je to zatiaľ príliš extravagantné, ale badať, že si prírodnými nuansami vlasy začínajú farbiť aj muži. Ktorý sa farbia, a teraz toto, keď robím na novej robote v Belehrade, to máme túto repigmentáciu, to je viac ako
vizore ovako prirodni. A mi se zahrbili še djiver? No, nem za farbi 60-70%. Še djiv glasova, vizore to veoma ovako prirodni. Robil si stare bazove, teraz si odišao do Belehradu, do velikeho mesta. Je tam trochu inak? Sú trošku možno ľudia odvážnejší na nejaký väčší krok, na nejakú drastickejšiu zmenu, keď ide o účes? Pasa, viac si merkujú na svoju frizuru. Je to dosť viac modernejších frizúrov. Nevrajím aj u nás väčšinou mladšia populácia dba o svoje frizúry. Všetko aj závisí od salónu do salónu, kde ako klientela dochádza. Starší ľudia predstavní sa za moderné frizúry, nebo viac vedia nejakú klasiku, ktorú nosí aj po 10-20 rokov. A takáto pestrofarebnosť na hlave? Pa, možno viac u žien, nebo ako u nás u mužka. Ženy sú tak odvážnejšie potom? A. Akí sú zákazníci? Chcú, dávajú ti trošku slobody, aby si ty spravil niečo podľa tvojho, alebo iba tak si oni zamysleli a želajú? A viac ako si oni želajú, to väčšinou je tak. To zdá sa mi, že kaderníci bez ohľadu, či pánsky, či dámsky, ani nechcú. Chcú mať trošku tú slobodu. Ako to? Ja počúvam stránku a opýtam sa, čo chce, takže nie. Takže naši diváci bez obav môžu zavítať k tebe a nespravíš im niečo takéto na hlave, ak to nebudú chcieť. Nie, nebude tak. Nebude sa. Čo vám bájať môžete? Tento účes je už pri samom konci? Áno, no završujeme. Trocha je, čo sme hrali inak, nebo čo sme robili do Paríža. My sa viac trudíme normálne robiť čo viac frizúrov. Postane monotónne, keď sa robí na isté frizúre. A čo sa nám najviac páči, je čo je dobré. Táto frizúra, skôr ako dlho, keď sa hľadí, máme zvôr akú formu ako kocka. Na rok v marci by reprezentácia kaderníkov Srbska mala účinkovať na svetových majstrovstvách v Južnej Koreji. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Sú toto nitrianske noviny a na tejto fotke víťazí medzinárodného maratónu mieru v Košiciach, medzi nimi aj jeden staropazovčan, Boris Lešťan. Boris, sa vítam aj u nás v štúdiu. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak rovno z Košic či z Nitry do Pazovy? Práve z Nitry, ale v Košicach sme tiež boli. Tam to bol 4. októbra medzinárodný maratón mieru, ktorý sa uskutočnil. Ale my sme tam vlastne pôsobili ako štafeta. 10 členov tej štafety. 7 chlapov a 3 dievčatá. Tam to sme išli ako najprv to bolo v Nitre Tesco beh, kde sme boli prví. A vlastne na základe toho sme išli do Košic na maratón, ktorý boli 36 krajín. Boli tu ľudia aj z Afriky, aj z Austrálie, proste z celého sveta boli tu. Bolo namáhavo? Tak bolo to dosť také, lebo som chodil trénovať každý deň asi dvakrát denne. To bolo, ako som to zvládol, že školu som mal a tak, ale väčšinou chodil, že ráno a večer. No to bolo tak 4,2 kilometre, tak nebolo to akože moc, ale ako jedinec som bol 16.
A ako štafeta, čo sme už hovorili, sme boli prví. To bol taký, že mali sme 10 členov bolo, ale to sa robil potom priemer času. Každý člen napríklad mal 15-16 minút, 4,2. Potom sa tu urobil priemer. Tak sme, asi bolo 10 škôl, boli aj z Bratislavy, aj z Trnavy, aj z Banskej Bystrici. My sme tu boli prví. A už toto na také nejaké vyššie tie ciele, to prvé miesto, to už bolo ťažké, akože jedinci. Tí boli prví Afričania, z Keny a tak ďalej. To už sa nedalo vyhrať. Môžeme povedať, že športu máš blízko, ešte od malička, tak? Áno. Začal som sa vlastne stolným tenisom od 9 rokov. Tuto som pôsobil v Staré Pazove, v starom pazovskom klube Jedinstvo, ktoré toto vlastne tam ma zavedol ešte môj otec, lebo najprv som hral aj futbal, aj kickbox, ale to boli také športy, že kontaktné, na ktoré som ja nemal tak, nebol taký silný a to tak. Tak som začal týmto športom, mal som tu tiež dosť úspechov, bol som 14. kadet v Srbsku, bol som na majstrovstvách, vlastne na MOMS v Barskom Petrovci prvý. Som pôsobil aj v starom pazovskom mužstve, prvom týme. A teraz momentálne by som mal byť trenér v nitrianskom klube v Nitre, kde by som mal učiť deti také od 5 do 8 rokov. Tam som tiež hrával, ale teraz iba tak rekreačne, nič moc, no ale uvidíme, ako to pôjde ďalej. Niektoré z tých odmien aj vidíme tu na u nás. No. Ináč si študentom tretieho ročníka. Tretieho ročníka v Nitre. Študujem učiteľstvo informatiky telesnej výchovy. Teraz by som mal pláne toto je tretí, to by bola ako nejaká vyššia škola a potom ešte plus 2. Tam je taký systém, že 3 plus 2 je na Slovensku. No uvidíme. Zatiaľ je dobre, pohode. A uvidíme, ako pôjde ďalej. Keďže si už 3 roky na Slovensku, alebo tretí, no. Aké sú plány vrátiť sa do Pazovy? Tak nemám moc rád robiť plány do budúcna, ale tak zhruba by som povedal, že by som zostal tam po škole, lebo predsa možnosti je viac tam ako túto v Srbsku a trochu sú aj väčšie tie platy, ekonomicky je lepšie. No ale poviem pravdu, nie je tam nič lepšie ako u nás. Je trošku takú časť lepšie, ale nie ani tam nič moc dobre. Tak uvidíme, či prídem sem, či sa vrátim, alebo tam. Ale by som chcel byť tak, že nejaký možno profesor telesnej a potom ešte tú informatiku by som sa nejak zdokonaloval, aby som bol nejaký možno ITčkár alebo niečo také. Je to podobne ako aj väčšina mladých, ktorí odíde do sveta, či je to Slovensko alebo nejaká iná krajina, tam hlavne aj zostáva. V tomto roku, ktorý sa začal školský rok v septembri, máme aj veľa osmákov, teda z minulej generácie, ktorí odišli na strednú školu na Slovensku. No to je také, že je tam viac možností na Slovensku, lebo ľahšie ja som napríklad išiel túto strednú školu v Starej Pazove, ale teraz je dosť takých mladých, ktorí sa, ako by som povedal, idú aj na tie stredné školy, čo im dáva možnosť, že by sa učili tú slovenčinu aj od tých 14 rokov a že by potom už keď pôjdu na vyššie školy, že by mali ten lepší aj slovník aj všetko tak, aby sa už nejakto zvykli na to, predsa sú tam 4 roky a ja som išiel odtiaľ to Staré Pazovy tam a najprv taký ten prvý rok by bol taký trochu ťažší, čo sa týka tej slovenčiny aj učenia, no ale teraz už som to tak zvládol, teraz už je dobre, už sa to dá. Školu si zakončil tu? Áno, Staré Pazove, technickú školu. A ja som, poviem vám pravdu, som nevedel asi do 4. stredného, že čo, ako ďalej. Mal som kamaráta staršieho, ktorý tam študoval a mi povedal, že je tam dosť dobre, že je dobrá škola, že s tou školou sa dá potom pracovať prakticky aj vo svete, nielen túto alebo tam na Slovensku. Tak som sa rozhodol, že pôjdem aj študovať na Slovensko. Hovoril si, že ani na Slovensku nie je moc lepšie ako tu. No. To je taká čistá pravda, lebo nechcem teraz niečo rozprávať veľa o tom, ale ani tam sú nie moc. Lepšie sú platy, ako u nás sú vyššie, ale je to také, že tam je nejakých 600 eur, ale väčšie sú zdania, tak všetko, tak nie je to až také ani tam. A školský systém, keby sme porovnali? Školský systém, tak myslím si, že
lepšie ako u nás predsa, lebo je to strašne veľa Erasmákov, ktorí chodia aj u nás je v Nitre konkrétne veľa ľudí z Turecka, aj zo Španielska chodí, aj z Portugalska. Myslím si, že lepšie je spravené ten Erasmus ako u nás. Aj sami tým, že ja som tam dostal štipendium, túto by som nedostal asi. Štipendium bolo na základe priemeru zo strednej školy. Tak to je taký, že tá štipendium ma fakticky pokrie, že nemusia mi moji platiť a tak. Voľného času máš? Môj čas samozrejme, že je. Večerom tam vychádzky máme taký bar, taký študentský, kde chodíme. Mám čas aj trénovať, aj školu, takže dá sa to nejak všetko stihnúť. Čo by si odporúčal možno, keby sa niekto z našich divákov ocitol v Nitre? Tak podľa mňa Nitre také známejšie, také, že čo sa dá pozrieť, to je kopec, ktorý je fakt krásny. To je v Nitre ako stará Pazova, na rovno, ale je to taký kopec, ktorý je fakt krásny. Potom tam rieka, ktorá ide priamo cez Nitru. To je také, je tam hrad, Nitrianský hrad, ktorý tiež treba sa ísť na to pozrieť. Čo by sa dalo, tak ešte je to tam veľa takých vecí, teraz to by sa musel fakt ísť tam pozrieť. Chýba ti rodina, aj Pazova vôbec, koľko často si tu? Tak poviem pravdu, rodina mi chýba, ale dá sa to zvyknúť. Chodím väčšinou, keď sú sviatky, keď sú Vianoce, Veľká noc, potom chodím, keď sú prázdniny, tieto už keď máme skúšky, vlastne máme do júla, už od júla som potom doma. Rodina ani mi chýba, ale kamoša, dá sa tam zvyknúť, v podstate nie je to také strašné. Chodím každých mesiac a pol domov. Nie je to až také, že ako Austrália alebo tak niečo. Máš teda začať robiť ako tréner? Mm-hmm. Môžeme možno očakávať, alebo aspoň dúfať, že budeš aj trénerom v tom tenisovom klube Jednota v Starej Pazove. Tak, to by som mal pláne po škole, keď skončím, že možno otvoriť nejaký svoj vlastný klub alebo niečo také, ale uvidíme, že... Ale by som chcel, že by som sa vrátil do Pazovej, tak by som chcel, ale najprv by som pôsobil v mojom klube, v matičnom klube, ako nejaký tréner alebo pomocný tréner a potom časom by som si niečo svoje vlastné otvoril. A potom aj možno by som aj v škole nejak začal ako profesor, ale ešte je času na to. Uvidíme. Čo je to, čo ťa prilákalo k tomuto športu a čo je to, čo tento šport dáva? Stále hovoríme o tom, že mládež je na ulici, mládež je pred počítačmi, tak aby sme možno poradili niekomu, aby ten voľný čas strávil trochu inak. V čom je čaro stolného tenisu, nech tak povieme. Ja vždy hovorím, že není dôležité byť prvý, ale dôležité je zúčastniť sa, spoznávať nových kamarátov. To je vlastne o tom ide šport, že spoznávať nových kamarátov, niečo nové vidieť, cestovanie a tak ďalej. No tak na tento šport ma vlastne prilákalo to, že ako čo som povedal, že hral som futbal najprv, potom kickbox a potom sa... A toto vlastne otec. Mal som doma stôl a hral som s otcom. A najprv mi to bolo také, že vyhrával ma otec stále. Ja som tu bol taký malý, mal som veľa tých emócií, som aj plakal, že som prehrával a tak. No a potom som povedal, že by som chcel skúsiť trénovať. No a tak som začal najprv. Tréneri mi boli Zlatko Janič a Havran Janko, ktorý je aj riaditeľ Čmelíkovej školy. Oni boli tými prvými trénermi, ktorí mi dali ten základ a štruktúru, tak som ďačný som im moc na tom. A tento šport, čaro tohto športu, to je vlastne to, že ako som povedal, že sa chodí, ja som chodil aj po celom Srbsku, som bol aj v Ťupri, bol som aj v Subotici, hral som aj v mužstve, kde sme tiež boli, aj v Bačke Topole, kde sme boli fakticky všade. Znamená, to je to čaro toho, že spoznávaš nových kamarátov, nových ľudí a samým tým aj zábava a... neviem, čo by som ešte povedal o tom. Môžeme povedať, že razom od nás vlastne aj odchádzaš späť do Nitry. Jeden maratón je za tebou, ten životný sa začína. Tak no, ja si želám, aby si aj ten vyhral. Tak to dúfam, že by tá škola, že hlavne tá škola, že by sa mi to podarilo. A potom ďalej už tú moju kariéru, ako pôjde, to sa ešte bude vidieť. Ďakujem, nech sa ti darí na každom poli. Ďakujem vám.
A my teraz počúvame trochu hudby. Poznáš ozajstného priateľa, hovorí ľudové príslovie. Mohli by sme povedať vôbec človeka. Iba tí, ktorí nemajú nič, alebo prišli o všetko, vedia, že aj málo môže byť mnoho. Zvlášť tí, ktorí zažili vojnu, vedia, že stačí aj kúsok chleba, aby človek zmohol sily a prekonal ťažké obdobie. Práve o ľuďoch dobrých skutkoch v pokračovaní sú to Šíďania, ktorí pomocnú ruku podali migrantom, utečencom z vojny z Blízkeho východu. Pred asi dvoma mesiacmi sa občania Šídu prvýkrát stretli s utečencami zo Sýrie, Afganistanu, Iraku a Afriky. Keďže sa ich počet neustále zväčšoval, občania tejto obce sa rozhodli podať im nápomocnú ruku. Tak Slovenská evanjelická, ako aj metodistická cirkev sa plne angažovali na pomoci tým, ktorým je to najpotrebnejšie. Ekumenická humanitárna organizácia z Nového Sadu koná svoju prácu na rôznych humanitárnych poliach v priebehu celého roka, už niekoľko desaťročí, odkedy existuje, ale angažuje sa aj pri takýchto mimoriadnych veciach, ako čo je v súčasnosti práca okolo migrantov. A keď sa vlastne tá trasa migrantov usmernila cez našu krajinu už nie na sever smerom priamo do Maďarska, ale sem na západ smerom cez Horvátsko ďalej do Európy, tak aj svoje humanitárne štandy, na ktorých delia rôzne druhy pomoci, vlastne presťahovali na túto časť. A keďže to už trvá dosť dlho, vlastne sa ukázala potreba, aby namiesto riadnych zamestnancov ECHA prácu v teréne robili dobrovoľníci z lokálnych humanitárnych
skupín. Ide v meste, nie je to veľa utečencov, lebo žiadny, ako by povedal teraz, Syriac nechce zostať tu, ale všetci chcú odísť do západnej Európy, takže sa nezadržiavajú. Tu si zoberú pomoc humanitárnu a hneď idú na hranicu a potom pešo prechádzajú na ten bok. V teréne sú angažované dve skupiny, jedna v dennej a druhá v nočnej zmene. Denne je na týchto prácach zapojený 12 robotníkov či dobrovoľníkov. Rozdeľujú sa cez deň prevažne hygienické a potreby a jedlo. Jedlo v zmysle ovocia, rôznych suchých keksíkov, suchého ovocia, nejakých konzervovaných vecí, teda takého, čo má dlhšiu dobu trvanlivosti a čo nie je priamo v teréne pripravované, aby to spĺňalo všetky tie hygienické podmienky. A tiež hygienickú pomoc v zmysle toho, čo im je v teréne najviac potrebné, neviem, vreckovky vlhké a podobné veci. V noci sa im okrem toho rozdeľujú aj deky a prší plášte, keď je potreba. A denná aj nočná zmena tiež delí aj rôzne časti oblečenia a obuvu od kapcov až po bundy, tiež topánky, čižmy. Táto pomoc sa delí podľa toho, ako ocenia osobu, ktorú vidia ako tú, ktorá tú pomoc potrebuje teda. Okrem rôznych humanitárnych organizácií a dobrovoľníkov z našej krajiny pomoc poskytujú aj občania Slovenska, Česka či Nemecka. Stal som sa súčasťou slovenského tímu neformálneho združenia Výzva k ľudskosti a pomáhame migrantom na srbsko-chorvátskej hranici. Pomáhame im s čajom, ako dávam čaj, deky, oblečenie a vôbec pomáhame im prejsť túto hranicu nejakým bezpečným a koordinovaným spôsobom. Sme tady už druhý měsíc, vlastně no, už dva měsíce a staráme se tady o to, že když srbské autobusy dováží uprchlíky, tak jim pomáháme přecházet na srbskou stranu, aby to bylo bezpečné pro ně, aby se nepošlapali, aby rodiny zůstaly dohromady. Zároveň poskytujeme nějakou základní humanitární pomoc, dáváme vodu, jídlo, hygienické prostředky a podobně. Myslím, že to není moc dobře podchycené ze strany jako odpovědných orgánů a institucí. V ideálním případě nás by tu nemělo být moc potřeba a vlastně by bylo skvělé, kdyby to dlouhodobě převzal někdo jiný, protože to je potřeba dělat někdo, kdo je na to kvalifikovaný a kdo za to má odpovědnost a ne jako dobrovolníci vlastně. Já jsem tady ráda, jako osobně mě se tu líbí, nebo jsem ráda, že tady český dobrovolníci dělají tady práce a zároveň si myslím, že to je jako práce někoho jiného. Na srbsko-chorvátskom hraničnom priechode Babska počet utečencov sa v posledných dňoch podstatne zmenšil. Podľa najnovších údajov za posledných 48 hodín do Chorvátska nevstúpil takmer ani jeden migrant. Nikdy sa neodplácajte zlým za zlé. Usilujte sa robiť dobro pred všetkými ľuďmi. Čítame v liste Rimanom vo verši 12 v 17. kapitole a teraz počúvame slova z písma svätého, ktoré si na dnes zvolil staropazovský farár Igor Feldy. Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes sa zamyslíme nad slovami pána Ježiša Krista, ktoré povedal o podobenstve o rozsievačovi. Aby zaujal svojich poslucháčov, pán Ježiš mal jednu peknú prax, že hovoril tzv. Podobenstva. Tak skúsim vám teraz predniesť jedno podobenstvo, ktoré vyrozprával svojim učeníkom pán Ježiš Kristus. Je to podobenstvo o štvorakej pôde. Rozsievač šiel rozsievať svoje semeno. A jedno z toho semena padlo po kraj cesty. Iné padlo do skalnatej pôdy. Ďalšie padlo do trnia. A jedna časť z toho semena padla do úrodnej pôdy. Keď to semeno, ktoré padlo pri ceste, začalo klíčiť,
alebo aj skôr prišli vtáci a pozobali. To semeno, ktoré padlo do trnia, síce na chvíľku pustilo svoje korienky a začalo klíčiť, ale to trnie spolu s raste ho časom zadusilo. To semeno, ktoré padlo do skalnatej pôdy, časom tiež bolo neživé, pretože nemalo dostatočne vlahy na život. A to semeno, ktoré padlo do dobrej zeme, vyklíčilo, pustilo hlboké korene, vyrástla stonka a časom svojim prinieslo veľa semena. Toto podobenstvo Pán Ježiš potom aj vysvetlil svojim učeníkom. A ja vám to trošku prečítam. Zaznamenané máme u Matúša v kapitole 13., kde takto hovorí zmysel tohto podobenstva Pán Ježiš. Teraz počúvajte, aký je zmysel príbehu o rozsievačovi. Cesta, kam padli niektoré zrná, predstavuje srdce ľudí. Ľudí, ktorí počujú o Božom kráľovstve, ale nerozumejú tomu. Prichádza Satan a vyrve to, čo bolo zasiaté. Skalnatá pôda predstavuje srdce človeka, ktorý počuje Božie posolstvo a prijíma ho síce s radosťou, ale povrchne. A tak v ňom nezapustí korene. Keď potom prídu ťažkosti alebo prenasledovanie pre vieru, jeho nadšenie ochabne a to, čo bolo zasiaté, sa stratí. Pôda zarastená bodľačím alebo trním predstavuje človeka, ktorý počuje Božie posolstvo, ale každodenné starosti a túžba po bohatstve udusia to slovo. Úrodná pôda predstavuje srdce človeka, ktorý počuje Božie posolstvo, odá sa jeho životodarnému vplyvu. Úžitok je z toho mnohonásobný, u niekoho väčší, u iného menší. Tak je to aj v dnešnej dobe. Božie slovo sa káže, to semeno sa rozsieva do ľudských srdc a podľa slov Pána Ježiša my ľudia na štvoraký spôsob prijímame toto Božie slovo. Kiež by Pán dal, aby sme sa všetci stali tou úrodnou pôdou, ktorá by to dobré semeno Božej lásky vštepenej do našich srdc priniesla bohatú úrodu na úžitok nám a na radosť nášmu Stvoriteľovi i našim blížnym. Amen. Na dnešok je to od nás už to všetko. Priblížil sa koniec ešte jednej relácie s vami a pre vás a blíži sa nám aj adventné obdobie, ktoré nie je iba časom nákupnej horúčky a obdarúvania, má predovšetkým svoj duchovný obsah. Preto pouvažujte nad tým už teraz a v novom pracovnom týždni nech sa vám darí. Na budúcu nedeľu sme opäť tu. Dovidenia a všetko dobré.